Prajem vám všetkým príjemné dobré ráno. Srdečne vás vítam na panelovej diskusii, ktorá má zaujímavý názov. Cudzie nechceme, svoje si nedáme. Vítam tu predovšetkým študentov Evangelického lícea, ktorí ako náhradný program prišli medzi nás, pretože teraz prebiehajú maturity a my sa tešíme, že tieto dve veci môžeme takto sklbiť. Chceme vám tu v prostredí Evangelickej bohosloveckej fakulty v našej aule prezentovať niečo z práce, ktorú konáme na projekte s názvom Prevencia xenofóbie a antisemitizmu v prostredí cirkvi. Tento projekt a zároveň aj toto podujatie sa koná s podporou, finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky v rámci dotačného programu Podpora a ochrana ľudských práv a slobôd. To, čo nás viedlo k rozpracovaniu tejto témy, sú skúsenosti, zistenia, ktoré sme prišli v priebehu niekoľkých ankiet, ktoré sa diali hlavne medzi mladými ľuďmi, mládežou Evangelickej cirkvi. V týchto anketách sme zistili, že mnohí naši mladí ľudia majú, povedali by sme, skôr negatívne postoje k cudzincom, iným náboženstvám a iným kultúram. A predovšetkým ako kresťanov nás to tak trochu zarazilo, že ľudia, ktorí sa pohybujú v prostredí cirkvi, predsa majú negatívne až nenávistné postoje k iným ľuďom, ktorí sem prichádzajú, či už za prácou, či už preto, aby tu trvale žili, alebo sa dokonca narodili na Slovensku ako tí, ktorí sa hlásia k náboženstvám, ktoré nie sú na Slovensku tradičné. Tieto zistenia napokon podporujú aj viaceré oficiálne sociologické výskumy. Ja odcitujem z jedného takého výskumu pár myšlienok. Je to vlastne publikácia, ktorá vyšla v roku 2009 a tam sa hovorí: vo všeobecnosti možno na základe výsledkov konštatovať, že významná časť populácie Slovenska nie je pripravená akceptovať cudzincov a má tak problémy akceptovať inakosť a vnímať diverzitu Slovenska ako prirodzený jav. Sebarecepcia majority nevytvára veľký priestor na akceptáciu plurality identít. Aj keď väčšina majoritnej populácie na Slovensku považuje informácie o iných kultúrach za podnetné a nevylučuje úspešné a bezkonfliktné spolužitie ľudí z rôznych kultúr. Celkovo sa ukazuje, že respondenti posudzujú spoločenskú atmosféru vo vzťahu k cudzincom iba s problémami. Lepšie sa im darí hovoriť o budúcnosti a o jej projekciách. Pri hodnotení budúcich možných vzťahov medzi slovenskou majoritou a cudzincami sú respondenti silne ovplyvnení stereotypnými, negatívnymi predstavami o cudzincoch. Vnímajú ich ako ľudí, o ktorých je potrebné sa starať, alebo ktorí roznášajú nákazlivé choroby. Práve tie negatívne, stereotypné predstavy, ktoré panujú medzi ľuďmi, sme si my chceli všimnúť ako teológovia. Ako spolupráci sme si prizvali aj sociológov, politológov. V rámci nášho projektu vzniká publikácia, ktorá má vedecký charakter a bude mať tiež ten názov Cudzie nechceme, svoje si nedáme, ale pripravujeme aj sériu ďalších prednášok. A tá prvá sa vlastne koná dnes na pôde našej fakulty. Trošičku by som vás chcel uviesť do toho priebehu dnešného dopoludňa. Vy ste prišli predovšetkým na tú prednášku, ale my vás srdečne pozývame a mám také informácie, že to je dohodnuté vlastne s vašimi pedagógmi, že zostanete potom aj na druhú časť dnešného dopoludňa. To sú akademické služby Božie, ktoré sa konajú pravidelne na pôde našej fakulty v stredu o 11:00.
Takže túto prednášku alebo panelovú diskusiu vlastne zorganizujeme do 2-hodinových blokov. Medzi nimi bude polhodinová 20-minútová prestávočka a potom po 11. budú služby Božie. Ja by som teraz už odovzdal slovo našim panelistom. Predstavím zatiaľ 3 z nich, ten 4. je na ceste, dúfam, že sa čím skôr medzi nás dostane. To poradie, v ktorom sú zoradení tí panelisti, tak trošku sleduje istú logiku toho nášho projektu, tej našej publikácie. Ako prvým panelistom bude kolega z našej fakulty, doktor František Abel, ktorý nám povie niečo o postojoch cudzincom, o tom, ako sa tie postoje k cudziemu vnímali a vyvíjali, menili, aké rôzne postoje existujú v textoch Novej zmluvy. Druhým panelistom v našej diskusii je doktor Ľubomír Batka, ktorý je zároveň dekanom našej fakulty a on sa venuje systematickej teológii. V jeho prezentácii sa dozvieme niečo o postojoch reformácie a predovšetkým Lutera k tomu, čo v jeho dobe bolo iné a cudzie. Po prestávke potom nasleduje prezentácia doktora Abdul Wahab al-Sebenati. Tento pán žije na Slovensku, narodil sa na Slovensku, pracuje ako právnik, ale venuje sa islamu, Koránu, je vyznávačom islamu a on nám bude hovoriť o tom, ako cudzie vníma islam a texty Koránu a rôzne právne školy, ktoré vyšli z prostredia Koránu. No a napokon posledným panelistom bude profesor Julius Filo, ktorý sa venuje praktickej teológii na našej fakulte a on bude hovoriť o chápaní a prekonávaní cudzoty ako pastorálnej úlohe, ktoré teda ten jeho vstup sa bude zameriavať na tom, ako vlastne môžeme sa vyrovnať s tým, ktoré iná cudzie v našom prostredí. Ich vstupy, máme to tak dohodnuté, že budú krátke a my chceme predovšetkým nechať priestor na vaše otázky. Možno nie len otázky, ale aj skúsenosti, ktoré máte a ktoré sa chcete s nami podeliť tu v tomto prostredí. Chcem vám pripomenúť, že celá táto panelová diskusia sa zaznamenáva na videozáznam a bude neskôr zverejnená v súvislosti s týmto projektom, takže aby ste to mali na pamäti. Podujatie je verejné, takže aj ten záznam z toho potom bude zverejnený. Ja by som teda poprosil našich panelistov, aby zaujali miesta. Myslím, že tak by sme mohli postupovať a po tých vašich krátkych príspevkoch vždycky bude nasledovať diskusia, alebo si prajete za sebou tie príspevky odprezentovať. Dobre, nech sa páči. Takže ako prvý prehovorí doktor Abel, nech sa páči. Keďže celý tento projekt je robený, alebo teda tie práce na ňom prebiehajú na základe teologického výskumu, ktorý je zastrešený našou fakultou a tým aj evangelickou teológiou, primárnym pohľadom je na túto problematiku, teda na problematiku xenofóbie a postoju k tej inakosti, je samotný výskum alebo analýza toho prameňa, ktorý je základným prameňom kresťanskej výrovky, teda biblické texty. A konkrétne sú to novozmluvné texty, ktorým sme sa venovali práve my dvaja s kolegom na katedre Novej zmluvy. Kolega doktor Prostredník sa venoval Evanjeliám a ja zvesti apoštola Pavla, teda Pavla, ktorý je známy tým, že práve on niesol zvesť Evanjelia do sveta väčšinovo nežidovského v danom kontexte. No a uvedomujeme si, že
obe tieto skupiny textov, teda novozmluvné texty ako také, celý ten korpus novozmluvných textov pri bežnom čítaní, aj keď úprimnom z hľadiska viery čitateľa, je možné pochopiť nesprávne. Teda predovšetkým tú hlavnú tému, vzťah k inakosti. V evanjeliách sa tá inakosť prejavuje vo vzťahu vtedy majoritnej spoločnosti v Palestíne, teda židovskej viery alebo židovského spoločenstva a viery judaizmu vo vzťahu k tomu, čo prináša priamo jeden člen tohto spoločenstva, Ježiš Nazarecký, tak ako je potom jeho zväz reflektovaná. Samozrejme, evanjelia sú písané v tom kontexte, ktorý vytvára teda polemiku, je tam stále cítiť polemiku medzi Ježišovou zvesťou, tým, čo robí a učí, a tým, ako je táto zvesť prijímaná práve tou väčšinovou kultúrou, ktorá je samozrejme pevne prepojená na náboženstvo. Pokiaľ ide o zvesť apoštola Pavla, korpus jeho listov, tuto vidíme tú polemiku ešte dôraznejšie. Pri zbežnom čítaní nadobudneme dojem, že Pavol oprávnene polemizuje alebo odmieta svoju vlastnú tradíciu náboženskú, teda judaizmus, veľmi ostrým spôsobom a vytvára základy nového náboženstva, ktoré poznáme ako kresťanstvo. Takýto zbežný pohľad na obe skupiny týchto biblických textov potom vytvára aj minimálne podozrenie, alebo respektíve už aj tendencie ku xenofóbii vo vzťahu konkrétne judaizmu alebo židovskému spoločenstvu. Nie je to teda náhoda, že v neskôršom priebehu dejín od 2. storočia až po novovek sa často práve v dôsledku nesprávnej interpretácie novozmluvných textov vo vzťahu k židovstvu objavovali tendencie protižidovské, teda antijudaizmus a xenofóbia tohto druhu. Samozrejme, antijudaizmus možno zahrnúť do xenofóbie, ale to je špecifická forma xenofóbie. Potom naberali žiaľ až rozostrašné rozmery v rôznych pogromoch a teda vyvrcholenie týchto tendencií, negatívnych tendencií voči židovstvu, tomu došlo, ako je známe, v 20. storočí v priebehu druhej svetovej vojny tzv. Pokusom o konečné riešenie, teda holokaust. Uvedomili sme si teda s kolegom pri analýze novozmluvných textov, že hlavným problémom je práve nie správne čítanie. Prečítať vieme, preložiť si vieme, keby sme to čítali aj v pôvodných jazykoch, teda v gréčtine, nie je to problém. Ale problém je, keď sú tieto texty a správy, hlavne tie negatívne, tie polemiky, vytrhnuté z historického a sociologického kontextu. A práve to bolo cieľom nášho výskumu, pokúsiť sa teda o hĺbšiu analýzu toho, čo predstavovalo, alebo teda predstavoval judaizmus ako špecifická kultúrna náboženská tradícia práve v tom období, v ktorom potom vznikali aj tieto kresťanské texty, teda novozmluvné spisy. No a k tomu bolo potrebné analyzovať nielen samotné biblické texty, ale predovšetkým aj mimobiblické pramene. Teda v prvom rade to boli pramene, ktorých autormi boli Židia, žijúci v celom tom obrovskom kontexte vtedajšej rímskej ríše, teda predovšetkým väčšina židovstva žila mimo Palestíny. A všetky tieto diela, ktoré tu vznikli v tomto čase, poukazujú na veľkú mieru univerzalizmu a teda aj tolerancie voči inakosti. Samozrejme, aj v tomto kontexte sa vyskytovali smery veľmi ortodoxné, zamerané na dodržiavanie partikulárnych takých špecifík náboženskej tradície, ktoré boli vnímané ako nevyhnutné k tomu, aby človek mohol byť zahrnutý do množiny Božieho ľudu a tým aj do spásy. V každom prípade práve tieto mimobiblické spisy vďačne dotvárajú tak ten reálnejší obraz toho, čo nazývame judaizmom obdobia druhého chrámu alebo intertestamentárneho obdobia, teda obdobia, ktoré najvýraznejšou mierou formovalo vývoj kultúrnej a náboženskej tradície judaizmu. V tomto kontexte, teda v tom historickom a sociologickom kontexte, je potom vychádza na povrch práve to, kde sa tieto problémy vlastne rodia, kde je problém toho vnímania toho cudzieho ako niečoho rušivého. A viac menej to možno zhrnúť do jednej vety, že tu ide o problém alebo polemiku univerzálneho s partikulárnym, teda toho, čo vychádza teologicky vyjadrené od Božieho ducha, je univerzálne zamerané na celý svet, na ľudstvo ako také.
a toho, čo je pokusom, prirodzeným pokusom ľudského spoločenstva interpretovať to univerzálne na podmienky dané historickým kontextom, kultúrnymi, spoločenskými, politickými podmienkami a z toho vzniká niečo partikulárne, špecifické, čo je pre človeka veľmi dôležité, lebo to buduje jeho identitu, čo človek potrebuje vedieť, ku komu sa hlásiť, ku komu patrí, prečo k tomu patrí a kde sa cíti bezpečne. Avšak nad tým partikulárnym je vždy to univerzálne a to má ľudí spájať. A potom viac menej, tak to veľmi všeobecne povedané, je aj samotná zvesť Evanjelia Ježiša Krista, teda celé jeho učenie a konanie. V tomto kontexte výsledky nášho výskumu smerujú práve k tomu poukázaniu príčin tých negatívnych postojov voči židovstvu a samozrejme majú za cieľ nasmerovať čitateľa k tomu správnemu chápaniu toho historického kontextu, by pochopil, prečo vlastne boli tie problémy tak, ako boli, aké to má dôvody a ako na to treba v skutočnosti hľadiť, aby sme získali objektívnejší pohľad na danú problematiku. A v tomto danom kontexte je to univerzálne, čo je práve cieľom misie apoštola Pavla, keď to zvestoval, teda zvest Evanjelia nežidovským národom, je práve poukázať na to základné, čo bol konať dejinách Ježišovi Kristovi, jednoducho povedané spájať ľudí vo viere, že Boh má záujem o človeka ako takého, bez ohľadu na to, k akej rase patrí, k akému spoločenstvu patrí, akú vieru vyznáva. Nad tým všetkým partikulárnym je to univerzálne. Samozrejme, to nie je jednoduché prijať, akceptovať bez výhrady, a práve preto vznikajú aj tie problémy, alebo v tom danom kontexte tie problémy, ktoré sú spojené so zvesťou Evanjelia, pokiaľ ide o apoštola Pavla napríklad, ale aj so samotnou činnosťou Ježiša Nazareckého je možné a aj treba chápať práve v tomto historickom kontexte. A potom nám to pomáha nazerať aj na tú inakosť, aj v našom dnešnom prostredí, bez ohľadu na to, či ide inakosť náboženskú, rasovú, etnickú, by som povedal, v širšom spektre farieb ako čierno-biel. Takže málo asi takto. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne doktorovi Abelovi za krátke uvedenie do tej oblasti novozmluvných textov. Chcem sa spýtať, či máte už teraz nejaké otázky, ktoré by ste chceli adresovať. Verím, že poznáte niektoré z tých novozmluvných textov. Možno, že vás zaujalo niečo na tom, čo povedal, alebo dlhšie nosíte v hlave nejaké otázky z jednotlivých biblických príbehov, do ktorých by ste chceli počuť niečo viac. Zatiaľ máme nejaké otázky. Ak by to tak bolo, tak potom môžeme prejsť ku tej druhej tematickej oblasti. Posunieme sa od novozmluvných textov k textom reformácie. Poprosím teda doktora Ľubomíra Batku, dekana Bohosloveckej fakulty, aby nás uviedol do tejto témy. Ďakujem za slovo a dobrý deň ešte raz všetkým. Vítajte u nás na fakulte. Téma xenofóbie vo spisoch reformácie je zaujímavá, ale aj náročná. Náročná z toho hľadiska, že sa musíme vyvarovať anachronizmu. Anachronizmus, viete čo je? Keď sa pýtame, že aký mal Luther postoj k raketám. Luther nemal postoj k raketám, pretože rakety neboli v tej dobe, to je anachronická otázka. V 16. storočí v Európe nikto nepresadzoval pozície také, ako ich poznáme dnes, vo vzťahu tolerancii k iným náboženstvám, iným národom. Bolo to storočie plné polemík, dišpút, vyhranených názorov, silných pozícií, zásadných postojov. To nebol len Luther, ale celá tá doba. Takže očakávať, že v 16. storočí bude niekto vehementne stáť na pozícii nejakého národného alebo náboženskej tolerancie, môže byť za prvé anachronické. Za druhé, to problematické je aj Lutherová osobná črta a charakter, lebo on bol naozaj vyslovene náruživým dišputérom. Odvtedy, čo pribil tých 90 výpovedí na dvere Wittenberského chrámu, už nemal kľudné obdobie v živote a
vlastne jedna polemika za druhou nasledovala v jeho živote a do konca života vehementne zápasilo mnohé veci a neraz ten slovník mohol byť aj ostrý, nevyberaný a tie spisy mohli byť nielen také povzbudzujúce, ale aj mohli mať handlivý charakter, čo tiež zodpovedalo v dobe 16. storočia, keď bolo tiež bežné vydávať spisy, ktoré hanili tých protivníkov obrazom, slovom, neraz veľmi až naturalistickými výrokmi. V Lutherovej dobe dve skupiny náboženské alebo národné zohrávajú úlohu, ktoré môžu byť zaujímavým objektom výskumu, a to sú Židia, ktorí stretávali vo Wittenbergu a mal kontakty aj s rabínmi, to vieme. V Nemecku Židia žili, hoci takisto v 16. storočí zaznamenávame viaceré pogromy a vyhnanie Židov z Kolína, z Španielska, z Prahy a tak ďalej. Takže bolo to dosť nepokojné. Obdobia druhá taká skupina veľká sú Mohamedáni, Turci, turecké vojny a ohrozenie, ktoré sa dostávalo bližšie k Viedni a tie správy samozrejme boli poplašné, až vieme, že v Anglicku sa ľudia báli, čo bude, keď Viedeň padne a tak ďalej. Takže z týchto historických správ môžeme sa teraz pozrieť na spisy, ktoré Luther adresoval téme vzťahu k Židom a vzťahu k Mohamedánom, alebo teda on ich volal Turkov všeobecne. Pri tých spisoch k Židom je väčšinou známa tá druhá skupina spisov z Lutherovho neskorého obdobia, ktoré sú výsostne militantné a agresívne, v ktorých sa nachádzajú výpovede, za ktoré sa musíme hanbiť a nemôžeme zastierať ich neúnosnosť. Keď Luther hovorí, že Židom treba páliť synagógy, brať deti a tak ďalej, vyhnať ich z krajiny. Tak to je všeobecne známe aj v spoločnosti, takže som sa snažil pozrieť, prečo Luther takéto argumenty hovorí, kde sa vzali. Ale je aj prvá skupina spisov k Židom z takého skoršieho obdobia, ktoré sú úplne pravým opakom toho. Tie už sú menej známe. Tiež treba povedať, že na Slovensku ľudia skôr poznajú tie negatívne výroky. Čo sa týka spisov Turkov, tam vidíme, že sú to spisy, ktoré sú príležitostne podmienené práve bitkou pri Moháči, obliehaním Viedne, keď potom Turci od Viedne odtiahli a neskôr ďalšie. Čiže je tam taká silná spätosť s kontextom. A ak by som to mal nejako zovšeobecniť, tak v prvom rade vo vzťahu k cudzincom, ak chceme aj my niečo povedať alebo sa naučiť z obdobia reformácie, je to, že o tej otázke sa nedá hovoriť teoreticky, nejakí cudzinci, ale vždy len konkrétne, ktorí cudzinci, odkiaľ, aká skupina, kde bývajú v konkrétnom kontexte. Preto aj to slovo xenofóbia môže byť neraz zneužité ako nadávka na proste niekto, kto sa len kriticky niečo opýta, už môže byť označený za xenofóbneho, to tiež nie je celkom férové. Treba sa vždy pozrieť, o akom vzťahu, k akým cudzincom, k akej skupine hovoríme. To druhé, čo sa ukazuje všeobecne, aj z tých spisov Židom, aj Turkom, v období reformácie je úprimná a úputná snaha o preklad a tlmočenie. Vieme, že Luther dokonale poznal hebrejčinu, stretával sa s rabínmi, pri preklade starej zmluvy sa pýtal, ako to voláte vy, čo to znamená toto slovo v vašom slovníku, a snažil sa podať taký výklad starej zmluvy, ktorý pre tých rabínov židovských by bol pochopiteľný a akceptovateľný. A takisto vieme, že mal záujem o tom, aby sa Korán preložil do nemčiny. Boli nejaké také zlé preklady z 13. storočia. On chcel, aby sa vytvoril dobrý kritický preklad toho textu. Snažil sa získať pramene a aj primárne pramene z strany islamu a si prečítať, ako nejaké postoje zaujímal. A
To je druhé. Vo vzťahu k cudzincom, ak chceme budovať nejaké vzťahy, potrebujeme sa naučiť cudzie jazyky. To vy na liceu robíte celkom intenzívne. Pretože ak sa nevieme dohovoriť, tak nie je možné ani spolu komunikovať. A teraz to tretie, ako tá komunikácia by mohla vyzerať, keby sme sa chceli nechať inšpirovať Lutherovými spismi, je, že sa snaží svoju pozíciu nie relativizovať a povedať, to sú hlúposti, to není tak. Plne byť o nej vedomý a presvedčený, že to je pozícia hodnotná, kvalitná a dobrá, ale snažiť sa ju pretlmočiť tej druhej skupine takou rečou, aj lingvisticky, a zrozumiteľne, ale aj obsahovo, aby mohli pochopiť moju pozíciu, aby si uvedomili, čo je dôležité, čo je pre mňa vzácne a mohli mať šancu to aj prijať. Čiže vo vzťahu k iným náboženstvám alebo skupinám z toho, čo z Lutherových spisov sa ukazuje ako hodnotné, je práve úprimná snaha o komunikáciu, dialog, o pretlmočenie pozície s tým, že si vážim svoju vlastnú pozíciu, svoju vlastnú tradíciu, svoje vlastné vyznanie a predsa som ochotný v tom dialogu komunikovať s tou druhou stranou a sprostredkovať jej to tak, aby aj ona v jej slovníku a uvažovaní mohla pochopiť, o čo mi ide a čo je pre mňa dôležité. To, čo sa negatívne môžeme naučiť, a teda nerobiť, je práve to, že, a tým končím, je ten záver, keď tá druhá strana nepríjme tú moju pozíciu hneď na prvý krát, keď sa stretnem s tým, že napriek mojej snahe, napriek môjmu dobrému prekladaniu a tlmočeniu, napriek mojej schopnosti alebo urputnej snahe vyložiť to tak, aby to mohli prijať a nepríjme to, vtedy musíme povedať, tá reakcia, ktorú Luther zaujal vo vzťahu k Židom, bola skratová a nie správna. Odporovala aj celému princípu reformačnej teológie o viere a láske, tak ako ju Luther sám na iných miestach krásne vedel opísať. A vlastne nie je možné chytiť palicu, bejsbolku a zmlátiť to, byť na to. Tam musíme povedať, je to taký zdvihnutý varovný prst, že aj tie najkrajšie myšlienky, aj veľmi hodnotných a múdrych ľudí sa ťažko presadzujú do života a sú veľkou výzvou, vždy na novo. Ani Luther nebol svätý v tomto a keď pozrieme históriu nemeckého národa, ktorý takisto dokázal veľmi radikálne kroky v 20. storočí podniknúť, sa divíme, kde sa to môže v človeku vziať. Čiže vlastne zostáva stále len to prvé. Keď ten druhý nie je ochotný to prijať hneď, tak dostáva len tá úloha, sadnúť si znova, hľadať možnosť jazykovú a obsahovú, skúsiť to vyjadriť inak, možno to na ten druhýkrát, ten tretíkrát, ten štvrtýkrát pochopí a príjme. A ak by hneď aj neprijal, už len ten proces samotnej snahy o komunikovanie, pretlmočenie toho vlastného obsahu je veľmi hodnotný nielen pre tú druhú stranu, ale aj pre toho, kto sa snaží tlmočiť. Lebo si uvedomuje, čo vlastne je teda dôležité z tej mojej pozície. Čo pre mňa ako Slováka, ako evanjelika, ako kresťana je hodnotné tak, že to chcem, aby aj ten druhý pochopil a ak sa dá, aj prijal. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne doktorovi Vaškovi, ktorý nás uviedol do tej druhej témy, teda texty reformácie a ich pohľad na to, čo je iné a cudzie. Neviem, či máte teraz nejaké otázky. Ak by ste ich nemali, tak ja sa pokúsim opýtať za vás niektoré a možno by sa nám podarí diskusiu rozprúdiť. Točíme sa okolo toho výrazu xenofóbia, znamená strach z toho, čo je cudzie. Ja by som sa opýtal možno aj všetkých našich troch panelistov, ak majú záujem môžu reagovať. Z toho, čo ste študovali v súvislosti s týmto projektom, dá sa povedať, že tá
tá obava z cudzieho a iného je opodstatnená z tých textov, ktoré ste mali k dispozícii. A z čoho podľa vás teda čoho sa treba báť a čoho by sa nemali báť z týchto vecí, ktoré sú nám cudzie a vzdialené. Vítam medzi nami doktora Abdullah Al-Sidenátiho, ktorý trošku meškal, som rád, že sa medzi nás pripojil, ale ešte máme niekoľko času pred sebou, takže ešte vítajte. Takže ak by ste chceli reagovať na túto otázku, je to oprávnené, je to odôvodnené, báť sa toho, čo je iné a čo je cudzie. Ja osobne sa domnievam, že tá obava z toho, že tu bude strach z cudzieho, je opodstatnená a vzniká práve z nesprávneho pohľadu na danú problematiku, z nedobrého poznania. Kľúčom k odstraňovaniu strachu je lepšie spoznať to cudzie, to, čo nazývame cudzie, aby sa to cudzie stalo bližšie. Jürgen Moltmann, známy teológ nemecký, v jednej príjemnej príležitosti povedal, že